Aikido je názov japonského bojového umenia. Aikido sa skladá z, samotné slovo Aikido sa skladá z troch slabík japonských. Je to ai, ktoré značí harmóniu, je to ki, energia, a je to do, ktoré znamená určitú životnú cestu, životnú filozofiu alebo smer, ktorým sa človek uberá. Zakladateľom Aikido bol Morihei Ueshiba, japonský majster, ktorý dostal titul O-sensei, to znamená v preklade veľký učiteľ. Bol to Japonec, ktorý mal možno od narodenia nemoc dobré dispozície byť bojovníkom. Bol malého vzrastu, nebol príliš silný. Napriek tomu pochádzal z rodiny samuraja, kde sa naozaj dbalo na to, aby aj ďalšie tradície išli v tej istej ceste. A tak bol nútený nájsť iný spôsob, ako sa ubrániť. A viedlo ho to až k tomu, že spojil poznatky zo samurajského učenia, z judo a z mnohých tradičných japonských umení, aby vytvoril Aikido. Jeho princípom bolo v čo najväčšej miere využiť silu protivníka. To znamená, čím silnejšie, agresívnejšie zaútočil protivník na vás, tým lepšie ste vedeli narábať a odkloniť jeho energiu a silu. Popularita Aikido stúpa každým dňom, keďže je to bojové umenie, ktoré si nevyžaduje mať fyzické predispozície. Nemusíte byť dobre vyšportovaní, rýchli a silní, aby ste mohli byť dobrý Aikido cvičenec. Preto sa v tréningových halách stretávajú rovnako deti ako muži, ženy, starší, mladší a cvičia spolu bez toho, aby sa museli nejak deliť do skupín podľa svojej úrovne. Nie je raritou vidieť ženu alebo dievča, ktorá dokáže efektívne zneškodniť či už jedného alebo viacerých superov, ktorí sú o mnoho väčší a silnejší alebo zdatnejší ako je ona. A to robí Aikido naozaj dôveryhodné aj v dnešnom svete. Keďže Aikido pochádza z Japonska, Japonsko ako krajina je známa svojou precíznosťou, či už v budovách, stavbách, v spôsobe obliekania, v samotnej kultúre, v spôsobe stolovania alebo v čajových obradoch. Toto všetko sa odzrkadluje aj v Aikido. Našim učiteľom je takisto japonský majster, volá sa Nobuyoshi Tamura. Je to majster, ktorý má 76 rokov a napriek svojmu veku dokáže Aikido predviesť úplne dokonalej forme. Čiže je to naozaj jedinečná šanca v týchto dobách cvičiť s prvými, dá sa povedať, žiakmi samotného zakladateľa a vidieť aj vo veľmi vysokom veku, že Aikido naozaj funguje. A to je motivácia, ktorá nás všetkých vedie ďalej. Počas modernej súčasnej doby bola snaha zaviesť Aikido ako súťažný šport, ale samotný zakladateľ si to nikdy neprial, nakoľko chcel spraviť z Aikida bojové umenie alebo smer, ktorý nebude súťažný. To znamená, že bude v ňom absencia akejkoľvek honby za diplomami, pohármi, oceneniami. Bude to naozaj cesta, ktorú človek robí a ktorou kráča sám pre vlastné uspokojenie s vlastným cieľom. Napriek tomu, že Aikido nás učí, ako zvládnuť útok superov po fyzickej stránke, tak nás učí aj, ako sa správať. Učí nás disciplíne, učí nás etikete. Úroveň žiaka alebo úroveň majstra sa dá spoznať neskôr už nielen podľa toho, ako ten človek cvičí a ako vie zvládnuť nepriateľa, ale už len samotné detaily jeho chôdze, jeho spôsobu dýchania, jeho pohybu bránice, spôsob, akým si ukladá svoje veci, ako sa správa k svojim veciam okolo. Už to je obrazom jeho
nielen technickej, ale aj samotnej úrovne. Aikido mi pomohlo pochopiť, že človek sa stáva silným vďaka disciplíne a pokore.